úvode rokovania mestského zastupiteľstva dňa 16. januára 2017 položil primátor otázku na overovateľov, či k zápisnici zo dňa 15. decembra 2016 boli nejaké pripomienky. V pohybe pán poslanec Pešl ako overovateľ hlavou naznačil, že pripomienky neboli. Druhý overovateľ Prokeš nebol prítomný. Z gesta poslanca Pešla vyplýva, že zápisnicu overil. V rámci bodu rôzne som mal otázku, prečo zápisnica nie je zverejnená na webe. Zapisovateľka magistra Michaela Kapašová vyslovila poľutovanie nad tým, že sa jej podarilo zápisnicu vymazať z USB kľúča, nakoľko ho nosí so sebou. Údajne zápisnicu píše odznova a 100% bude hotová do 2 dní. Na začiatku som nepostrehol, ako to je s overením zápisnice z posledného rokovania zastupiteľstva, lebo doposiaľ ešte stále nie je na webovej stránke mesta. Áno, je to tak, bohužiaľ, veľmi sa ospravedlňujem, podarilo sa mi ju vymazať omylom. Ja ju nosím iba na USBčku, píšem ju odznova, do 2 dní 100%. Druhá otázka, prečo nemôže byť hneď po zverejnení videozáznamov, ktoré robí dodavateľská firma, tie boli v piatok večer už k dispozícii. Prečo nemôžu byť nalinkované na webovú stránku mesta, aby občania vedeli sa pozrieť, aj keď zápisnica nie je? Nebýva to tam okamžite tiež, býva to vždy až tedy, keď je zápisnica. Takže táto odpoveď, ja lebo v tejto oblasti troška sa pohybujem, túto vec neberiem a myslím si, že je to hlavne organizačný problém. Na záver považujem za potrebné uviesť, že niečo v činnosti mestského úradu dobre pokuľháva. Je otázne dokedy, lebo na nedostatky som upozorňoval už veľakrát.